Ahojte, písali ste mi, že by ste chceli vidieť moju make-up rutínu a starostlivosť o moju pleť. Tak som sa rozhodla, že idem toto natočiť, bude to ako bonusová časť mojich vlogov, aby ste sa dozvedeli niečo aj o mne viac. Tak poďme na to. Ja väčšinou prvé, keď viem, že idem niekam a chystám sa a chcem, aby tá pleť bola fresh, tak si dávam pár hodín predtým buď masku na tvár, alebo si dávam tieto vankúšiky pod oči. Tieto konkrétne sú s hyaluronom a s peptidmi a kúpila som ich v K-Sisters, je ich tam neviem ani koľko, dosť veľa ich tam je a fakt cítim, že mi to tú pokožku tak ukludní, nemám ako keby také opuchnuté tie váčky pod očami, takže toto mám veľmi rada. Ďalšie masky, ktoré mám naozaj že rada, sú tieto s retinolom, tiež sú z K-Sisters, je ich tam tiež dosť veľa a sú fakt, že brutálne, tak to je to proste napustené s tými aktívnymi látkami, je tu taká pipetka k tomu, že si to viete pekne vybrať a tieto mám tiež veľmi rada a cítim sa potom taká fresh a je to môj taký ako keby večerný rituál, že skoro fakt každý večer si dávam masku na tvár. Samozrejme vždy pred make-upom si dávam krém na tvár kvalitný, aby tá pleť bola vyživená. Moje obľúbené krémy na tvár sú tiež z K-Sisters, používam túto 147 vlastne na bariéru pokožky, mám ju fakt rada, ešte je aj tá 300 niečo, ale tento mi príde taký ako keby hutnejší a taký, že výživnejší by som povedala. A ešte mám veľmi rada tento, neviem ako sa presne volá, ale tiež vlastne je to taký hutný krém a tiež je to na bariéru pokožky. Takže toto sú také dva moje fakt, že obľúbené krémiky na tvár. Ináč sranda je to, že ja ako keby sa rada líčim, ale začala som sa rada líčiť až v poslednom období, kedy som si nakúpila fakt, že kvalitné líčidla. Že predtým, keď som mala také nejaké, že Catrice alebo tak ma to líčenie skoro vôbec nebavilo. Bola som taká, že som to brala ako povinnosť, ale odkedy som si nakúpila tieto kvalitné veci, tak normálne je to, že radosť sa líčiť, že ja sa teším na každé moje líčenie, lebo viem, že to bude vyzerať dobre a tie líčidla voňajú, majú krásne obaly, takže normálne si to v poslednej dobe užívam. Musela som si trošku natočiť kameru, aby som sa aj dobre videla do zrkadla a aby ste aj vy mňa veľmi dobre videli, takže takto budem natáčať. Keď cítim, že mám ten krém vlastne vstrebaný poriadne do tej pokožky, tak samozrejme začínam make-upom. Ja používam tento od Lancomu, je to odtieň 220C, je to taká neutrálna farba. Predtým som mala svetlejší, ale tým, že teraz leto, tak používam samozrejme tmavší, aby to proste nevyzeralo divne na tej pokožke opálenej. Ten make-up je drahší, áno, nebudeme si klamať, ale za mňa je fakt, že kvalitný, dobrý a brutálne kryje. Aj sa mi trošku zlepšila pleť, odkedy používam tento make-up, predtým som mala ešte horšiu, ale musím inak trošku menej tlačiť, lebo som čerstvo po botoxe. Ale čo som chcela povedať? Moja pleť, alebo teda to, že ja mám zlú pleť, podľa mňa súvisí aj s tým, že ja si tú pleť stále chytám, stále si proste do toho rýpem, že to je taký môj zlozvyk, ktorý by som sa strašne chcela odnaučiť robiť, lebo tak není to dobré a potom sa mi tie zápaly podľa mňa roznášajú po celej pokožke. Základ je podľa mňa aj si to poriadne porozotierať na krku, lebo kedysi, keď som si to nerozotierala dobre, tak som tu mala takú čiaru, takže to určite treba poriadne rozblendovať. Po make-upe prichádza rád na korektor, ja používam tento od Dioru, je to odtieň 005 Enco, neutrálny, je taký dosť svetlý by som povedala, ale je to super, ja to mám rada, pretože keď si ho dám takto pod oči alebo vlastne na viečka, tak ma krásne rozžiarí. A vlastne dávam si ho aj tu do takého trojholníku pri nose a fakt to tú pleť tak pekne rozžiarí v konečnom dôsledku. Už si musím kúpiť nový, lebo mi dochádza, ale fakt je dobrý a oplatí sa do toho investovať. Proste som si myslela, že sú to predražené veci, ale má to naozaj tú hodnotu. Takto si to vlastne rozblendujem húbkou, zase musím dávať pozor, nech moc neťukám, lebo ten botox je naozaj čerstvý, mám to aj tu v okolí očí a dosť cítim ešte tie vpichy.
takže jemne a takto si to krásne rozblendujem a vidíte hneď to proste, tú tvár tak rozžiari ten bledý korektor. Keď máme základ hotový, idem si dať korektor a líčka, tie používam tekuté, pretože nerada sa púdrujem a nemám rada úplne ako keby taký zapudrovaný efekt a myslím si, že celkovo momentálne je dosť moderný, taký ako keby glow make-up, takže mne to tiež viacej vyhovuje a cítim sa proste taká fresh a vyzerá to aj za mňa prirodzenejšie. Takže dáme si teraz vlastne contouring. Ja používam konturovaciu tyčinku od Dioru, je to odtieň 7N, tak toto vyzerá. A je to také ako keby tuhšie. Naozaj stačí fakt, že len trošku, pretože keď si dáte veľa, tak to fakt je tmavé. Je to brutálne pigmentované, treba s tým veľmi opatrne. Toto už tiež som si dala podľa mňa, že viacej ako som mala. A treba to naozaj veľmi dôsledne rozblendovať. A hovorila mi kamoška, ona mi to vlastne odporúčila, že ona túto konturovaciu tyčinku od Dioru, že ona to má vyše roka a stále tam má, že tak jej to vlastne dlho vydrží tým, že stačí dávať fakt len trošinku, tak človek to má na dlho, takže tá investícia sa oplatí. No vidíte, hovorím, brutálne to je pigmentované, fakt som si dala len trošku a halo, mám úplne tmavé čelo, musím si to ešte viacej rozblendovať, lenže ma to strašne bolí. Líčka používam od Huda Beauty, je to odtieň Cotton Candy a fakt krásne voňajú úplne ako taká jahoda. Na obidve líca si dávam takto 2 bodky a dávam si to aj na nos, to urobí strašne pekný efekt, keď si to dáte trošku aj na nos a pôsobíte byť taká zlatá, by som povedala. No, pozrite, aké to je zlaté. Vyzerám trošku jak Rudolf. Ale robí to ten efekt, že som akože šťastná. Ja som šťastná, ale toto ešte viacej pridáva tomu efektu šťastia. No, keď mám základ hotový, ja už si dávam dole čelenku, lebo vlastne na tvar už ani tak nepôjdem. Budeme robiť obočie, pery a oči. Utriem si čistým tamponikom všetky časti, ktoré sú od make-upu zbytočne. Samozrejme hlavne obočie. Inak ak ste si všimli, že mám trošku ako keby taký žltý podtón pod obočím, tak je to preto, lebo si ho dávam odstraňovať. A už som skoro pri konci, takže dúfam, že mi zmizne aj ten posledný žltý pigment, ktorý tam mám. Každopádne je to oveľa lepšie ako to, čo som predtým mala, lebo naozaj to obočie, aké som mala predtým vytetované, to bolo hrozné, proste katastrofa. Takže na obočie používam od Essence takú špirálu, neviem aký to odtieň, ale zdá sa mi, že ten najtmavší, už je to zošúchané dosť, ale musím dávať si čo najtmavšie, mám čierne vlasy, keby aj čierna, aj tu si dám, ale čierne nemajú, no, majú také hnedé. A potom vec, na ktorú nedám, že dopustiť absolútne, je táto linka na obočie od NYXu, je to odtieň Espresso a je fakt, že dobrá. Toto je brutálna vec na obočie, takže toto sú 2 moje veci, ktoré ja používam. Takto si ho vyčešem. Tak jemne samozrejme, lebo ja zase nemám rada to obočko, keď je také vyčesané úplne na vlka, jak sa hovorí, že vlčie obočie. Pardon, na obočie musím ísť fakt, že blízko k zrkadlu, lebo to je detailné a nevidím sa dobre, takže budem takto úplne. Každopádne si urobím také čiarky, tunak vpredu a ešte vzadu si robím, že snažím sa ako keby simulovať ten rast tých chlpov presne. Inak neviem, či si pamätáte, aké som mala obočie na začiatku rúže, ale to bolo hrozné. Ja som si dávala tie konce takto dohora, úplne také tenké. No, niekedy sa zbadáte až potom. To je, aké čiary som si tu nakreslila. Milujem. Dneska je to obočie proste nejaké nepoddajné, mám jedno tmavšie ako druhé. Nevadí, zachovávam hladinu zenu, ideme na oči. Oči si ja moc neličím v bežný deň, naozaj si dávam iba riasenku, používam túto Sky Tubes novú, je to úplne novinka, je to od Maybelline, je naozaj veľmi dobrá. Ja som predtým používala túto, vám ju ukážem, mám ju ešte tu, špinavá, nevadí, túto panorámu zlatú od L'Orealu a tu som si myslela, že
Už nekúpim lepšiu ako túto, ale stalo sa to, kúpila som túto a je ešte lepšia. No, riasinku som si tiež dala v zrkadle, lebo by som si asi vypichla oko, takže to som nechcela riskovať. No a posledná vec, ktorá ukončí vlastne môj celý make-up, ktorý používam, sú pery. Na pery používam ceruzku od Essence, mám ich asi 5 odtieňov rôznych, ale túto používam najčastejšie a je to odtieň Silky Hazelnut. Dúfam, že to prečítala správne. Loading. Ale je táto fakt, že dobrá, je taká ani nie tmavá, ani nie úplne, že svetlá a mám ju fakt rada. Obkreslím si celé pery, ale zase nie je tak, aby som to mala ako kačica. A keď mám pery obkreslené, tak posledný doťuk je olej od Dioru. Je to odtieň 001. A fakt ho stačí trošku, takto do stredu a tie pery sú zrazu úplne juicy. A to my máme radi. Takže toto bol make-up tutoriál odo mňa, toto je môj výsledný look, takto väčšinou chodím. Dúfam, že som vás nejako inšpirovala, že možno ste si niečo z toho zobrali, že sa vám to páčilo a vidíme sa pri mojom ďalšom vlogu. Čaute mačky!